Dobrý deň, môžem sa opýtať, aký by mal byť podľa vás europoslanec? Chcela by som niekoho, na koho sa môžeme spoľahnúť, za koho sa nemusíme hanbiť a kto vie spolupracovať. Mal by byť spoľahlivý, mal by sa vyznať v tom, čo robí. Mal by vedieť, ako to funguje. Europoslanec mal by byť v prvom rade slušný, poctivý, zodpovedný a presadzovať slovenské záujmy. Dobrý deň, som Ivan Štefanec a uchádzam sa o váš hlas v eurovoľbách. Už 10 rokov zastupujem záujmy Sloveniek a Slovákov v Európskom parlamente. Som vedúcim slovenskej delegácie pri Európskej ľudovej strane a som tiež prezidentom SME Europe, organizácie pre podporu malého podnikania. Inicioval som viac ako 100 návrhov pre zjednodušenie života ľudí a najmä malých podnikateľov. Ponúkam spoľahlivosť, skúsenosť, slušnosť. Za silné Slovensko v bezpečnej Európe.